Hrávate Candy Crush Saga a neviete, ako prejsť prvý alebo ostatné levely? Ja vám to poviem. Následovne vám ukážem, ako prejsť prvý level. Dáte si play a idete už iba hrať, hej. Máte to tu takto pomiešané, dajme tomu. A prejdete prvý level, hej. Nejak takto. Prvý level je vždycky najľahší, ale ten, kto nevie už ani ten prvý, vlastne tam máte aj tutoriál, takže to bude také úplne, že jednoduché. Ostatné levely sú pre mňa tiež ľahké, moc ťažké sú není. Keď prejdete level, musel vám naskočiť hen taký rúžový. Takže to bol prvý level. Teraz ideme na druhý. Druhý bude už tak trošku ťažší. Ja som v podstate v 14. leveli. Ten je ľahký celkom. Ako niekedy je ťažký, niekedy ľahký, ťažký, ľahký. Proste strieda sa to. Hej. Vidíte, ako prejsť tento level. Dúfam, že s týmto tutoriálom ho prejdete. No vlastne toto je už druhý level, takže žiadne strachy. S týmto tutoriálom by ste ho prešli. Vlastne pokiaľ to nebudete vedieť, tak teda si dajte toto. Je to veľmi ľahký level. Ja som ho prešla za niekoľko minút, sekúnd, neviem. Proste tento level je najľahší, aký kedy môže byť. Vidíte, čo vám naskočí, ak ste prešli level. Ja už som ho samozrejme prešla a dostala som aj nové skóre. Dám si tretí level a ten bude končiť týmto tutoriálom, pretože ja mám ešte aj iné povinnosti, takže rýchlo toto spravím. A ja by som mohla teda aj tie iné povinnosti robiť doma, lebo ešte budem musieť urobiť nejaké veci. Budem musieť upratať a ešte tak nejaké. Hej, takže s radosťou vám poviem, že toto je veľmi ľahký level, nie sa čoho bať. A fakt, ak ho neprejdete, tak to už musí byť čosi hrozné. Vidíte, aký ľahký level. Tak, prešla som ho. Toto je všetko. Ja sa s vami lúčim. A zasa som spravila nové skóre. Tak, čaute.